Priatelia, čaute, ja som Maťo Ondruš a ako som vás slúbil minulý týždeň, tak dnes vám predstavujem úžasnú osobnosť, aj ňou modná blogerka, krásna dievča a úspešná žena aj na Instagrame, Ivanka Petrušová, a.k.a. Sweet Lady Lollipop. Sweet Lady Lollipop, to je ťažké povedať, ty kokos takto rýchlo za sebou. Sweet Lady Lollipop, Ivanka Petrušová je Popračanka, ktorá žije v Bratislave aktuálne a študuje žurnalistiku a popri tom sa venuje svojmu blogu. Ivankin blog funguje od roku 2010 a popri rôznych outfitoch a recenziách na produkty sa snaží svojim blogom a príspevkami prinášať radosť medzi ľudí. Ivanka so svojím blogom začala ako stredoškoláčka ešte v časoch, kedy na Slovensku blogovanie nebolo veľmi populárne a ľudia o tom moc nevedeli, ale s ťažkou prácou prežila tieto veľmi ťažké začiatky a postupne sa predpracovala k spoluprácam so značkami ako je H&M, Zoot, Asus, L'Oreal, Starbucks a rôzne ďalšie. Alebo bola poradkyňa v nákupných maniačkách. To je úspech, čo? Ivankine publikum tvoria prevažne dievčatá, teda ženy vo veku 20 až 40 rokov. A ako sama Ivanka povedala, teda Sweet Lady Lollipop, že keď chceš si svojim blogom zarábať, musí to byť pre teba životný štýl. Ale viete čo, nebudem vám tu o Ivanke hovoriť bez nej, ja vás zoberiem priamo za ňou. Pome za ňou. Úplne zaskočila jedna otázka, že tam sa pýtali Casey Neistata, že či má on seba rád a máš ty seba rada? Mám seba rada ako kedy, podľa toho ako vstanem, aké je vonku počasie a ako mi stoja vlasy. Lebo keď mi stoja zle, tak seba nemám rada. To bolo vizuál, akože vizuály a vnútorne? Vnútorne? Tak si ja si myslím, že každý človek má čo zlepšovať. Myslím si, že som so sebou vyrovnaná. Čo pre teba osobne znamená tvoj blog? Pre mňa osobne je to moje dieťa. Veľmi veľa som sa na ňom naučila, takže je to pre mňa istá škola života. Aj keď to tak možno nevyzerá. Človek si povie, že blog je, že to je povrchná vec, kde sa dievčatá len fotia, napíšu niečo o handrách a decit. Ale pravdou je, že som sa naučila komunikovať s ľuďmi, komunikovať s firmami, s klientami, naučila som sa pracovať s foťakom. Čiže vlastne ťa to tak akože rozvíja. Určite ma to rozvíja, posúva, ne? No jasné. A možno teraz sa dotkneme možno aj také, že tej influencerské. Influencerskej. Aká bola tvoja najlepšia spolupráca, čo si mala v rámci? Pokiaľ je to naozaj nejako kreatívne vzaté a poňaté, ak to dá tomu nejakú myšlienku, príbeh, tak tedy je to za mňa super. Čiže už je to už aj také, akože vytvorenie si nejakého vzťahu s tou samotnou firmou. Ako bude vyzerať tvoj život, keď skončíš s blogom? A už čo budeš robiť potom? Neviem, dúfam, že neskončím s blogom. Čiže v 80-tke budeš písať o tom, že... Nie, tak neviem, vieš, že ako sa to vyvinie, veď ani keď som to zakladala, som v podstate netušila, že sa to takto vyvinie do takejto fázy, v akej to teraz, že v podstate ma to živí. V 80-tke budeš písať o mode pre... A tak asi v 80-tke nie, tak dúfam, že dovtedy už sa kariérne posuniem niekam inám. Ale veľmi by som sa tešila, keď takže o 5 rokov, keď budem mať nejaké deti, že si budem proste fotiť na ten blog a bude taká pekná rodinka. Výborné. Tak ďakujem ti veľmi krásne. Takže priatelia, toto bola ďalšia inšpiratívna osoba, ktorú som vám dokázal sprostredkovať. A ja ďakujem, že ste si toto videjko pozreli. Nezabudnite nás sledovať naďalej. A samozrejme dajte tuna dole, dajte subscribe kanálu Startit Up a vidíme sa na budúce. Čaute.